byť nahnev. Nechcem, aby som ti to povedala, Eli. No náš rád má vážne problémy. Tak stále všetko zahrnúva. Včera ste spolu tak pekne nažívali a dnes toto jeden deň spoločného bývania urobilo. Čo urobím? No, sa si určite mám pinelu. Ale ona je mokrá, jak myš. Však ona vrami nie odchádza z tej vody, len on chodí hore dole. Sa nevie dostať on ku vode. Z druhej strany. On musí ísť do opravy, nemôže skočiť rovno. No bajem, budeš musieť dodať vody, keď sa dokúpu. Všetci viete, prečo sme tu. To neutopí? Nie. Ozaj. Takého, čo má skúsenosti z obrana proti čiernej mági. Prečo? Prečo? Povieš, vieš, kto sa vrátil týmto k vás? To tvrdí on. To vraví Dumbledore. Lebo Dumbledore verí nemu. Ale kde je dôkaz? Potter by nám mohol povedať viac o Dickovi smrti. Nemienim hovoriť o Cedricovi. Ak ste tu len preto, môžeme... Jak to ho pekne vytlačiť. Je to pravda, že vieš vyčariť Patronuse? Videla som. Sa lietať naučí. Zabil baziliška mečom z Dumbledorovej pracovne. Mokrá. Čo? No je mokrá, jak myš. Pršalo, vieš. Ale zo spodu iba.